Vítajte pri ďalšom videu. V minulom videu som vám ukázal, ako zmeniť obrazok pri zapínaní a vypínaní autonavigácie TomTom Star 25. V tomto videu vám ukážem, ako zmeniť symbol auta na tejto autonavigácii. Najprv vám ukážem, aké auta sú v navigácii. Nastavenia pravo, symbol auta. Predvolené je nastavené táto modrá šipka kvôli prehľadnosti a tu na vidíte ďalšie auta. Napríklad toto vyzerá ako Fabia Hatred. Nastavím to späť, symbol auta. Ďalšie auta nájdete na web stránke packagegpsworld.com, kde sú auta pekne zaradené do kategórií podľa názvu výrobcu. Ako vidíte, niektoré auta sú odfotografované zozadu a na niektorých vidno aj strechu, že sú odfotografované zhora, napríklad Ferrari. A tu na je Dodge Viper. Takže aj vy si môžete sfotiť vlastné auto a buď zo zadu alebo z hora, aby bolo vidno aj strechu, ako chcete, je to na vás. Teraz vám ukážem, ako dať do navigácie fotografiu vlastného auta. Takže ako prvé potrebujete fotografiu auta zozadu. Mám tu na jednu fotografiu osvetenú fotoaparátom Samsung, teda kvalitnú 14 megapixelový fotoaparát. Vlastnosti, podrobnosti Samsung PO200. Takže otvorím súbor fotografiu a otvorte fotografiu v programe Skicar. Skicar úplne postačí. Trochu si to oddialím. A ako prvé potrebujete vybrať obdĺžnikový výber a orešte konkrétne zadnú časť auta, aby na fotografii nebolo nič iné, len zadná časť auta. Ja som trochu aj orezal záhradku, strešný nošiť. Dobre, tak to by to mohlo byť. Ja si uložím zálohu, keby som chcel niečo meniť vo formáte PNG. Ďalej potrebujete zmeniť veľkosť obrázka. Kliknite na zmeniť veľkosť, pixely. Táto navigácia umožňuje obrázky v rozmeroch od 80x80 pixelov do 128x128 pixelov. Predvolené obrázky, teda symboly aut, sú v navigácii, myslím, o rozmeroch 80x80, ale zdajú sa mi byť dosť malé. A zase 128x128 je dosť veľké, tak odporúčam 100x100 a odčerknite zachovať pomer stran, aby sa to dalo nastaviť. 100x100, alebo odporúčam tých 90x90 až 100x100, teda. OK. Vidíte, že obrazok sa poriadne zmenšil a aj sa tak zhoršila jeho kvalita, teda. Ja si znova zalohujem. OK. Uložiť. Teda takto si to približte a potrebujete dať okolie auta na červenú farbu. Tu na nie je červená farba základná, tak potrebujete kliknúť na upraviť farby a tu na základné farby vyberte červenú. OK. Je to 255 kód farby,
v RGB farebnom modeli 8 bit, kód farby je 255 a ostatné sú nuly. Ďalej môžete použiť takúto čiaru, čo je hore, a takýmto spôsobom ohraničiť to auto a teda dať okolie auta na červenú farbu. Na nejaké detaily rovnosti viete použiť túto ceruzu. Asi to aj poriadne priblížiť. Na väčšie plochy viete použiť aj tvorec. Ja teraz video zrýchlim, aby nezabralo veľa času. Dobre, myslím, že by to takto mohlo byť. Teraz si znova uložím zálohu. Vo formáte PNG. Tento červený obrys, to vyznačenie tej červenej plochy je dobre kvôli tomu, aby navigácia vedela, že tam vlastne nič nie je okolo toho auta. Teda ona tú červenú plochu bude brať, ako by to nebolo nič. To bude čisto len auto. Ďalej potrebujete dať obrys auta na bielo, na bielu farbu. Teda znova rovnaký spôsob, vyberte si bielu farbu, tú čiaru, dajte si veľkosť na najnižšiu, aby to bol tenký obrys. A rovnaký postup. Ja video zrýchlim, aby nezaberalo veľa času. Dobre, myslím si, že takto by to mohlo byť. Znova si uložím zálohu, keby som chcel niečo opraviť v formáte PNG. Tento obrys bol z dôvodu, aby keď bude auto prechádzať nejakými prostrediami na tej mape, aby tam nezaniklo. Taký obrys, že toto je auto. Ďalej si uložte obrazok vo formáte 24-bitová mapa BMP. Pretože tento formát dokáže navigácia prečítať. Uložiť a ďalej zostáva len nahrať obrazok do navigácie. A tu je originál. A tu je videomapa. Takto vyzerá postup. Tu je finálny obrazok. Takto vyzerá obrazok vo formáte bitovej mapy. 24 bitovej mapy. Vidíte, že to
nie kvalitný obrázok, ale na navigáciu stačí, pretože bude v menšom, v takomto rozlíšení 100x100. Takže tento obrázok dostajeme do navigácie. Pripojte navigáciu pomocou USB kábla k počítaču. A ďalej sa uistíte, že máte zapnutý program MyDrive Connect. MyDrive Connect. Tento program však nepotrebujete, ale napravo dole vo Windowse kliknite pravým tlačidlom na MyDrive Connect a kliknite na správa obsahu od komunity. A dostanete sa na web stránku, kde môžete spravovať obsah zariadení. Je to lokálna stránka, teda nie v skutočnosti na internete. Je to lokálna stránka navigácie. Tu vidíte obrázky od komunity v zařízení z predošlého návodu. Obrázky pri zapínaní a vypínaní navigácie. A symboly vozidel komunity na zařízení. A kliknite pridať symbol vozidla. Prohlížet a vyberte obrázok bitovej mapy, otvoriť, inštalovať, aktualizácia zařízení, čekajte prosím, prebieha aktualizácia vašho zariadenia, počkajte prosím, tak vidíte, že obrázok je už tam. Aktualizácia vašho zariadenia sa dokončila. OK. A teraz ťuknite na navigáciu, na mapu, vyberte nastavenia, choďte na pravú stranu, ťuknite na symbol auta a vidíte, že je tu symbol auta Škoda 125. Ja vyberiem Škoda 125. Symbol auta zmenený. A vidíte, že je to celkom kvalitný obrazok v dostatočnej veľkosti pre navigáciu. Teda jednoducho symbol auta, kliknete tam a je to. Ďakujem za pozrenie videa a prajem vám šťastnú cestu. Teraz môžete mať aj Lamborghini a navigáciu môžete mať tento exotický supersport typu Škoda 125. Takto vyzerá obrázok pri rozlíšení 80x80. Takto pri rozlíšení 100x100. A takto pri rozlíšení 128x128.